Ďalšia z vecí, ktoré sa týkajú globalizácie, je to, že či budeme skutočne jeden národ a hovoriť všetci jedným jazykom. Ja verím, že pravdepodobne fakt väčšina ľudí bude ovládať jeden jazyk. To k tomu celkom rýchlo a celkom logicky smeruje. Ale čo sa nikdy nestane je, že národy nikdy neprestanú byť národmi. Globalistické snahy sú často v tom, že aby národy nejako stratili tú svoju identitu, aby sme sa považovali za Európanov, aby sme sa považovali za, ja neviem, Američanov, tí už sú v podstate jeden národ, tí už dávno nie sú, že ja som Kalifornčan, ja som Texasan, trošku, hej, ale stále je nad týmto, že ja som z USA. My ešte nemáme úplne takú vžitú tú identitu, že ja som Európan. Čo je ale zjavné z Biblie je, že národy ako také nikdy nezaniknú. Môžeme sa pozrieť v nebi, že sú tam ľudia, zástupy, národy a jazyky. OK, to môžu byť historické národy, ktoré existovali doteraz, pretože samozrejme v nebi budú ľudia, aj ktorí zomreli dávno predtým. A tak aj keď sa spomína 144 000 Izraelitov, no tak to bude 144 000 Izraelitov v jednotlivých kmeňoch. A teraz tie kmene už ani neexistujú. To znamená, nemôžu to byť nejakí súčasní ľudia náhodne vybratí. A ty si z kmeňa Gádovho, ty si z kmeňa Naftaliho a ani o tom sám nevieš, lebo nikto o tom nevie, lebo proste tie národy už neexistujú. A zo starej zmluvy môžu byť. Ale keď sa pozrieme, čo sa deje na zemi ešte predtým, než Ježiš príde, tak je to takisto v tej pasáži, ktorú som čítal. Budete nenávidení od všetkých národov. Toto evanjelium kráľovstva bude hlásané po celom svete na svedectvo všetkým národom. Takže stále tu máme v množnom čísle národy.